Predstav si, že náš klient zháňa tých najlepších odborníkov v gastronómii a v hotelierstve. Ja už o tom viem, podarilo sa. Zopár som ich našiel. Top barmanov, top somelierov, top baristov, osobnosti zo sveta gastronómie. A vieš, čo som zistil? Všetci majú niečo spoločné. Čo máš konkrétne na mysli? Všetky stopy vedú do jednej krajiny. Do Nitrianskeho regiónu a do mesta Nové Zámky. A vieš, čo je najzvláštnejšie? Všetci sú absolventi jednej školy. No to je úžasné. Musíš to ísť preveriť. Vy ste študenti tejto školy? Jasné. Mohol by si mi to tu prosím ťa ukázať? Tak dobre. Základom kvalitnej prípravy je teoretické vyučovanie s dôrazom na cudzie jazyky, informatiku, ekonomiku a manažment. 65 Tagen. Ja, hier haben wir Monate, Januar. Terrible. What's wrong? I've got a headache. Oh dear. Good evening. Here is the menu. Would you like something to drink? Praktické vyučovanie je rovnako dôležité a u nás sa mu naplno venujeme. Poznatky získané na týchto predmetoch sú nevyhnutné pre našu budúcnosť. To je naozaj pôsobivé. Veľmi obľúbené je na našej škole aj športovanie. Futbal, ale aj iné športové disciplíny. Športovo nadaní študenti sa pravidelne a neraz aj úspešne zúčastňujú mnohých športových súťaží. Kam to všetci odchádzajú? To už bolo všetko? Vôbec nie. Tí najlepší z nás sa zdokonalujú na krúžkoch. To vážne? To musím vidieť. Tak poďme. A toto sú naši baristi. A najlepší z nich, ktorý nás reprezentoval na mnohých medzinárodných súťažiach. A tu sú naši barmani. Aj tu sa už zrodila nejedna hviezda. V príprave rôznych miešaných nápojov patria naši študenti k tým najlepším. Tu vidíte našich somelierov, z ktorých sa neskôr stávajú skutoční profesionáli vo svojom odbore a šíria dobré meno našej školy na mnohých súťažiach. Najlepší z nich využívajú svoje znalosti aj v zahraničí. A dokonca sa tu môžeme naučiť aj správne pripravovať a servírovať čaj. Čajový krúžok na našej škole je slovenská rarita. A práve čaj úspešne hájil meno našej školy aj na celoslovenskej súťaži Soč. Naši žiaci, ktorí majú talent tvoriť, sa realizujú na krúžku carving. A to stále nie je všetko. Naši študenti môžu svoje schopnosti uplatňovať už počas štúdia formou praxe v luxusných hoteloch po celej Európe. Počuj, nie je to žiadna záhada. Kvalitne pripravení absolventi sú pre túto školu štandard. Tu sa vychovávajú ozajstné hviezdy a všetkých môžeš vrelo odporúčať.